Ďakujem za milé privítanie, ďakujem za krásny potlesk a nezaslúžim si ho samozrejme. A cítim sa teraz nesvoj. Prosím vás, len mi asi vymente tie slajdy. A každopádne, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli na moju prednášku dnes, pretože ako vždy mám niečo dôležité, o čom tu chcem rozprávať. A páči sa mi tak trocha tradične, vlastne som tu pred rokom tiež stál a zatváral konferenciu poslednou prednáškou, ktorá sa tiež venovala Ethereum vývoji. Vlastne to je to, o čom sa budeme dnes rozprávať, o tom, ako funguje vývoj samotného Ethereum, čo to vôbec znamená a ako sa, ako a prečo na tomto participovať. Takže my sme sa o tom vôbec mohli porozprávať, tak sa musíme spýtať na tú otázku, ktorá už vám tu bola odhalená. A čo je Ethereum? Rovnakú otázku som tu položil pred rokom, počul som rôzne veci. A čo je Ethereum? Je to protokol, je to láska, je to budúcnosť. Dajte mi nejaké myšlienky. Vždy sa na to rád pýtam, lebo s postupom času mení, každé tie narratívy sa tiež vyvíjajú. Nikto? Žiadny názor, čo je Ethereum? Ethereum je láska, super, super. Tak možno viacej, možno troška viacej pragmaticky. Kam mám mieriť? Taký dobrý, no. No. Jo, tam? OK. Viacej pragmaticky, čo je Ethereum, a tak viacej materialisticky, ak by som sa toho chcel chytiť. Čoho by ste sa chytili, by ste chceli chytiť Ethereum? Lebo to je krása tých kryptomien, hej? Že vlastne mám nejakú banku a tej sa viem chytiť, tam viem poslať tank, hej? Ale kde je ten blockchain, kde je to Ethereum? Takže ak by som chcel chytiť Ethereum, že čo by to bolo podľa vás? Čo je nejaká tá najviac fyzická reprezentácia toho, čomu hovoríme, že je Bitcoin, Ethereum? Toho sa môžete dotknúť možno aj o pár dní v paralelní polis v Prahe, ale neskúšal by som to. Práve Vitalik je jeden z ľudí, ktorí sa venujú tomu samotnému vývoju výskumu okolo Ethera. A teda, keď hovorím o toho samotného Ethera, čo to znamená, je práve ten protokol. Je to od nejakého nápadu, s ktorým práve pred 10 rokmi prišiel Vitalik, napísal do nejakého white paperu, prišla špecifikácia, takzvaný yellow paper, ktorý už potom presne definuje, ako to má ale fungovať, lebo my sa musíme všetci zhodnúť na tom, že to je nejaký presne daný protokol, ktorý sa správa podľa nejakých pravidiel. Ďalej sú tie pravidla rozšírené EIPs a potom sú implementované, to znamená naprogramované do nejakých klientov, do nejakých tých samotných, ako sa hovorí, nodov, ktoré potom bežia tú sieť. Takže keby som sa toho chcel nejako chytiť, keby som povedal, čo je Ethereum, tak je to práve tá špecifikácia, čo definuje, ako sa správa, a tie implementácie, tie samotné klienty, ktoré bežia to Ethereum. Ak používate nejakú peňaženku, bitcoinovú, ethereovú, tak ona sa pýta práve nejakého toho reálneho klienta Etherea, a koľko mám peňazí, ako pošlem transakciu. Pokiaľ nemáte vlastný nejaký light klient alebo samotnú nejakú verziu toho klienta u seba. Takže vlastne celé to Ethereum je tento software. A je to vlastne 10 rôznych softverov, ale k tomu sa dostaneme. Ak mi to niekde nejako prepne, no super. OK. Čo je core developer? A sú také magické bytosti, o ktorých počúvame, že sú tam nejakí tí core developeri, čo pracujú, kde tam v tieni na tých ako to shadow government, to hovoria, že je na Ethereum, hej, týchto ich core vývojárov, čo si vymýšľajú, ako to vlastne má fungovať. A to sú práve teda ľudia, ktorí pracujú na tom samotnom Ethereum a snažia sa udržiavať, vylepšovať ten samotný protokol. A aby som to dal nejako do... Sú, a jo, aby som dal nejako... Ale mi to rozbilo prezentáciu, ten formát. Jo, je to škoda. Nevadí. Takže čo vlastne to Ethereum fyzicky je a tá špecifikácia a klient, vlastne pred rokom som to hovoril o tom mergi, v septembri, 15. septembra o nejakej 8 ráno UTC sa stalo to, že Ethereum prestalo počúvať minerov a pripojilo sa na ten consensus engine. Takže Ethereum je vlastne teraz, má dve časti. Ethereum je, a sú dve sebezávislosti konsenzu, čo je ten proof of stake, a execution klientov, čo sa starajú o tie transakcie, o tú databázu. A to znamená, že každá má vlastnú špecifikáciu, komunikujú cez jednoduché rozhranie. Tým pádom, keď je chyba, tá komplexita je enkapsulovaná v jednom alebo druhom, a ak je chyba, tak práve, že vďaka tomu jednoduchému rozhraniu vieme nájsť chybu v jednej alebo v druhej časti. A k tomu sa dostanem, ale máme vlastne 5 rôznych implementácií v rôznych jazykoch, alebo viac než 5, ale tých veľkých a otvorených je 5. A obidvoch z nich, to znamená, že existuje 5 rôznych execution a consensus klientov, ktoré splňajú rovnakú špecifikáciu, musia byť testované, že všetky spolu fungujú. Potom sú to ľudia, ktorí robia výskum.
To je ta nejzajímavější část. To je ten cutting edge technologie toho, ako může ten blockchain fungovat ďalej. A k tomu se dostaneme, len mi to zase nefunguje. Joj. OK. Tu mal byť asi číslo nejaké, hej, a nevadí. Je preč. Tu je nejaký graf, ktorý hovorí, toto je graf, ktorý ťahá, alebo keď sa povie Ethereum vývojár, tak väčšina ľudí si predstaví práve z nejakého solidity vývojára, ako sa vraví, alebo možno Viper vývojára, ľudí, ktorí robia aplikácie na tom samotnom Ethereum. Ja teraz hovorím nie o tých aplikáciách, ale o tom práve Ethereum samotnom. Tu na je porovnanie rôznych chainov a toho, koľko majú aktívnych core developerov a podľa toho, že vlastne berú metriky zo všetkých tých repozitárov, ktoré sa dotýkajú core. Nie je to podľa mňa veľmi presné, pretože je ťažké akože všetky tie knižnice a všetky tie rôzne repozitáre indexovať. Takže je to okolo 200 na Ethereum a myslím, že mi tam chýba práve screenshot, že existuje taká vec, čo sa volá Protocol Guild, čo je on-chain organizácia, ktorá sa snaží urobiť udržateľný vývoj Ethereum. A práve veľké DAOs, veľké organizácie, ktoré používajú Ethereum, ktoré majú biznis na Ethereum, sú na ňom závislé, práve prispievajú peniaze do Protocol Guild a ten ich split kontraktom distribuuje 128 core kontribútorom, ktorí s tým súhlasia. A práve podľa toho teda vieme trackovať, kto, akí sú a vývojári klientov. A spomenul by som, že ako ja som tam jediný Slovák a je tam jediný Čech v Protocol Guild a Jiří, ktorý pracuje na BESu kliente, čo je Java implementácia. Ale teda chcel som spraviť iba do nejakého kontextu s tým app vývojárom, s tými ľuďmi, čo píšu Solidity, alebo tie aplikácie. To sú ľudia, ktorí robia tieto DeFi aplikácie, alebo možno tie veci na druhých vrstvách. A celkovo ako ten vývoj aplikácií je vlastne zameraný na kontrakty. Sú to iné jazyky, sú to veci, ktoré ľudia väčšinou robia z nejakých finančných dôvodov, alebo nejakých NFT dôvodov, alebo nejakých DeFi dôvodov, ktoré väčšinou sú teda dosť kompetitívne. Sú to proste síce DAOs, ale často, ale firmy, ktoré nejaké medzi sebou súťažia. A teda v kontraste s tým, v kontraste s tým core development je teda, to sú ľudia, ktorí sa používajú tie low-level jazyky, to znamená nejaký Rust, Go, C-čko a v tom tvoria tie samotné klienty. To znamená, oni vlastne vytvárajú tú diaľnicu, po ktorej chodia tí cool app developeri na tých Lamborghini, na tých autách. A dokonca to bola úplne náhodná fotka, ktorú tam kamoš dal na prezentáciu v Denveri a ono to má českú ešpezetku, neviem, či ste videli, ale no, nepohne ani na jednu stranu teraz, no nevadí. Kam mierim? Jo. OK. Ja, pozrite ma, Česko je špezetko, úplne náhodou. Takže vlastne ľudia, my stávame silnice pre tých, ktorí stávajú autá. A sme teda, sú nejaké verejné statky, sú nejaké public goods, ktoré sa teda snažíme aj nejako distribuovanie, fundovať. A sú to väčšinou ľudia, ktorí pracujú pre neziskovky, ktorí pracujú pre plne otvorený software. Všetko, o čom hovorím, je slobodný a otvorený software, ktorý ľudia väčšinou stavajú teda tak, že sa stretávajú a vymýšľajú, ako to urobiť čo najlepšie spolu, namiesto toho, aby boli v priamej konkurencii. Jo? Nie? OK. Tam som mi zmizlo mím, ale... Jo, budeš klikať? OK, dobre. A jo, takže je to vlastne o tom, o implementovaní najnovších výskumu a toho, že vlastne do toho klienta, do tej implementácie, do tej nódy nachádzam vylepšenia, optimalizácie a teda hlavne upgradeujem tie najnovšie špecifikácie Ethereum, ktoré tým, že vlastne ten výskum sa stále posúva, tak je treba meniť. Jo, to nám bola taká vec, že vlastne Ethereum je nekonečná záhrada, hovoríme, že vlastne je to krásna vec, ktorá je preto, nie že by to bola nejaká, že by mala nejaký cieľ, ale že proste je krásna, pretože je krásna, musíme sa o ňu starať, musíme ju rozširovať. Takže sme takí záhradníci v nekonečnej záhrade, vravíme. Jo, a vlastne je to,
Sú to títo ľudia zo všetkých tých komunít, či už je to Bitcoin alebo Ethereum, keď stretávam podobných ľudí, ktorí pracujú na core vývoji, tak väčšinou majú veľmi podobné myšlienky. Sú to ľudia hnaní práve cypherpunk narratívom, ktorí sa snažia písať či už kód, dokumentáciu, špecifikácie, testy, ale reálne pracovať na slobodných, distribuovaných systémoch. Môžeš? Jo, takže keď hovorím o tom výskume, o tom tých všetkých zmenách, vylepšeniach, ja som teda už hovoril o tom merge, ktorý je teraz hotový, už nemáme proof of work, ale vďaka tomu posunu sa upgradoval taký tento prehľad toho všetkého, čo sa na Ethereum výskumu a vývoje deje, sú tzv. Urges of Ethereum, takže máme the merge, takmer hotový, Search, ktorý vylepšuje škálovateľnosť, Scourge, ktorý rieši MEV, Verge, ktorý prechádza na Vector Commitment Merkle Trees, Purge je zahodenie, bezpečné zahodenie histórie, tak aby sme mohli mať ľahšie nódy a spolužiť všetko ostatné. To sú teda rôzne kategórie veľmi, veľmi rôzneho výskumu. Každé políčko je vlastne vlastná doména. Venuje sa proste iná odnož informatiky. A keď to posuniem, vlastne problém, poď naspäť ešte. Toto bol merch, o ktorom sa to hovorilo pred rokom, ale to je samozrejme, a vlastne celý ten problém je tu, hej, v tej trileme blockchainov, z toho, že proste je nemožné byť zároveň bezpečný, decentralizovaný a škálovateľný, že pokiaľ by sme teda zvýšili ten gas, dovolili väčšie bloky, slavná diskusia vo všetkých tých veľkých chainoch je udržať si proste decentralizovaná z toho, že môžem bežať na obyčajnom laptope tú implementáciu, ten node. Práve teda core vývojári, ľudia, ktorí na tom pracujú, sa naozaj potia, snažia sa, robia všetko tento výskum, aby vytvorili čo najlepšiu použiteľnosť, čo najviac funkcií, čo najviac škálovateľnosti a zároveň ten protokol fungoval elegantne a fungoval tak, že ho viete bežať na obyčajnom laptope. A je tam naozaj, iba keď ideš naspäť, je tam, a ak si teda nejako technicky, k tomu, k tej roadmape, prosím, tej roadmape a jo. Ak si teda nejako technicky vás to zaujíma, tak sa práve deje, ešte jednu, tak sa deje veľa zaujímavých vecí, takže vlastne merge, alebo ten proof of stake, na ňom sa deje stále veľa výskumu. A vlastne taká najviac pokročilá vec je single slot finality. Aktuálne dosahuje Ethereum finalitu po dvoch epochách, ale existuje výskum, ktorý by nám to dovolil po jednom slote. Takže by ste mali nemenú históriu Ethera do pár sekúnd. Najviac hot téma je práve teda Surge alebo EIP 4844, čo je vlastne implementácia toho slavného shardingu. O shardingu počúvame už teda od vzniku Ethera, snáď. A medzi tým sa vlastne prišlo znova s výskumom a myšlenkami, ktoré to zlepšili, posunuli do novej verzie, ktorá jedného dňa bude data availability sampling. No však predtým máme tzv. Proto-dunk sharding, čo je možnosť ukladať na miesto celých dát druhých vrstiev Ethera, budeme ukladať len ich commitment do blobu dát, ktorý je oveľa ľahšie a lacnejšie handlovať. To znamená, že zvýšime škálovateľnosť rádovo. Na základe KZG kryptografie, k tomu sa vrátim. A toto je teda nový, ak vás zaujíma možno troška aj ekonomia, tak práve napríklad Robust Incentive Group je výskumná skupina, ktorá sa tomuto venuje veciam z tohto Scourge, ktoré riešia práve MEV, to, že proste minery sú alebo validátori reorgujú transakcie, sú schopní ich možno cenzurovať a sú schopní vyťahovať peniaze od ľudí, takže práve riešenie týchto problémov hľadáme je v tejto kategórii, takže veľa zaujímavých vecí, ktoré sa dejú. Pôjdem rýchlejšie, poďme, merge sa stal. A vlastne merge, čo som tu chcel povedať, je, že vlastne bolo to krásne byť niečo takého súčasťou alebo na tom pracovať, pretože to bola proste obrovská snaha. Asi, ja neviem, vyše 200 ľudí z 15 alebo viac rôznych tímov, ktorí proste kolaborovali a vytvorili plne otvorený kód, ktorý preniesol tých 500 miliard na úplne iný bezpečnostný algoritmus, ale to fungovalo. Takže ako celkom zábavné veci, ktorých môžete byť súčasťou. Tento celý shadow government sa deje samozrejme úplne na verejnosti, úplne nahote v tomto repe PM, Ethereum/PM, čo je proste projekt management. V issues nájdete vždy aktuálne all core devs meetings. All core devs sú cally, ktoré sa dejú raz za 2 týždne a
tým ich práve koordinuje, vedie. A je to diskusia o aktuálnych problémoch ľudí, ktorí reprezentujú snáď všetky týmy ktoré pracujú na tých core implementáciách a špecifikácií. Takže môžete sa vlastne pozrieť to, ako to celé funguje rovno tu. Prečítať si všetko, čo sa tam stalo, sú z toho proste niekoľko výťahov, záznamy a tak ďalej. Môžeš ísť ďalej. Tu sme sa stretli naposledy v januári a vlastne vyše 100 core developerov, ktorí sú z tých 15 rôznych tímov. A vlastne, keď sa tá fotka dostala na Twitter, tak, tak dostala troška hate, že vlastne je to celkom tak monolitické, sú to sami bieli muži, hej. A je tam jedna holka a druhá neprišla na fotenie, bohužiaľ. Ale vlastne teda, o čo sa snažím dnes, je, že chcem urobiť vašu cestu stať sa core vývojárom Ethera jednoduchšiu. Vďaka Protocol Fellowship a jo, tu mám grafiku z Midjourney. A no, poďme ďalej. Môžeš? Jo, takže môj projekt je program Ethereum Protocol Fellowshipu, ktorý sa vlastne snaží pomôcť všetkým tým tímom nabrať nových prispievateľov, nájsť ľudí, ktorých zaujímajú tieto témy, chcú sa v nich vzdelávať. Pôvodne to založil Piper Merriam, neviem, či poznáte Pipera. Je to vývojár, výskumník, čo sa venuje Ethereum úplne od začiatku a urobil vlastne tie pôvodné Python špecifikácie. Urobil NFTčka, predtým, že NFTčka boli NFTčka. Snáď akože úplne prvé historický, ako veľký klasik, ktorý teda to pôvodne volal CDEP. A teraz on pracuje na Portal Network, čo je decentralizovaná sieť, ktorá funguje akoby nóda, ale ako na torrente. Takže vlastne nepotrebujete tretiu stranu na to, aby ste sa pýtali na dáta z Ethera nejakej Infury alebo nejakého centralizovaného providera. To je jeho vlastný projekt a ja som to po ňom prebral, aby som teda pomohol ľuďom stať sa core developermi. Je to plne otvorený program, ktorý plne otvorený znova znamená, že stačí si nájsť tento repozitár a v ňom je všetko, čo sa v rámci toho programu deje. Je to teda vlastne, vytvoríme komunitu možno 20-30 ľudí, ktorí sa chcú vzdelávať o tom, ako funguje samotný protokol Ethera. Ich mentormi sú tí aktuálni core devs, ale nie ani tak mentormi, ako proste kolegami, ktorí môžu dať feedback na nejaké pull requesty, môžu proste ich viesť k tomu, aby si vymysleli nejaký projekt. Myšlenka je teda taká mať nejaký projekt, definovať nejaký projekt, do ktorého ste schopní prispievať, ktorý ste schopní vytvoriť za tie 4 mesiace. Môžete, vlastne každý týždeň máme cally, kde sa môžete pripojiť či už k nám, k rôznym core vývojárom na tie témy, ktoré vás zaujímajú. Poďme ďalej. Takže je to také semištrukturované, neúplne. A je tam teda mentorship a je tam možnosť získať štipendium, pokiaľ sa prihlásite. Lebo teda ten program je otvorený úplne pre každého, proste môžete sa na ňom len tak participovať, ale pokiaľ sa prihlásite a budete mať veľkú motiváciu na tomu venovať svoj čas, ktorý potrebujete mať kompenzovaný, tak môžeme poskytnúť štipendium a získate super skúsenosti práve, ktoré vám môžu pomôcť či už v kariére v Ethereu, v iných blockchainoch, alebo myslím, že všeobecne v hociakom vývoji, pretože je tam veľa zaujímavé informatiky. A práve teda za posledný rok sme bežali tretí kohort, kde sme mali vyše 600 applications, ktoré som musel prečítať. Ale z nich vzniklo 40 interviú s zaujímavými ľuďmi, 24 sme ich akceptovali, ale spolu ich tam prispievalo 36, pretože je to úplne, teda hoci kto tam mohol prispieť aj títo bez štipendia. A mali sme veľa mentorov, callov s nimi a takmer polovica ľudí z toho kohortu sa potom zamestnala alebo získala grant od niektorého z tých core tímov. No, poďme ďalej. Toto sú nejaké projekty, ktoré som chcel ukázať, na ktorých bolo pracované počas toho tretieho kohortu. Takže implementácia a light client protokolu v jednom z tých klientov, teku je to Java client consensus layer a umožňuje vlastne tá implementácia to, že sa moja peňaženka môže pripojiť a ťahať si dáta z tej nódy bez toho, aby musela veriť, ale môže si to overiť. Takže vlastne implementácie light clienta, výskum tej novej databázy, vector commitment trees. Toto bol znova vlastne ekonom, alebo vlastne
informatiky, ale zároveň o ekonomii a venoval sa games theory a urobil vlastne v Open Games Engine čo chcem povedať? Vizualizoval MEV, monitory rôznych štatistík, Relay Trust pre Layer 2s a vlastne jeden chalan, ktorý ani nezískal to štipendium, len prišiel, tak spravil novú Beacon API na tej consensus layer, vytvoril vlastnú API, implementoval to v klientovi a urobil to tak skvelo, že proste potom dostal to štipendium retrospektívne, veľmi šikovný. Takže veľa takýchto projektíkov aj na tom Portal Network, môžeš ísť ďalej a môžete to celé prečítať na blog ethereum.org a blog.ethereum.org má tento recap, kde sú vysvetlené všetky tie dáta, projekty a keď idete ďalej. Tu sme sa stretli v Denveri, toto je teda asi 15 z tých 20 dačo ľudí, ktorí sa tam s nami stretli. Tu sme s Danny Ryanom a vlastne Josh so mnou vedie ten projekt. A vlastne teraz budeme otvárať čtvrtý kohort, môžeš ísť ďalej. A poďme sa stať core developermi. Poď ďalej. Tu mi zase niečo chýba, nevadí. A jo, takže ak vás zaujíma len trošku, ak proste ste trocha technický a ste zvedaví, ako proste celá tá pokrývka toho samotného core Ethereum funguje, tak sa nebudete pridať, tak sa nebudete čítať, lebo vlastne my nekúšame a naozaj nič vás to nestojí. Stačí prísť a môžete sa pripojiť. A to, čo hľadáme teda, sú ľudia, ktorí sa vedia vyjadrovať, ktorí vedia písať aj trocha technicky, majú nejakú skúsenosť s písaním kódu a zaujímajú ich architektúra toho projektu. Mať nejaký GitHub, mať nejaké skúsenosti s open source vývojom je ideálne a môžete si ďalej. Takže pre cohort 4 sú práve otvorené prihlášky. Môžete ísť na blog ethereum.org, tam nájdete odkaz a bude mať aj teda screenshot tu. Program začína, ten fellowship začína v strede júla, kde sa tak neformálne budeme stretávať na ECC v Paríži a bude končiť v novembri, kde sa potom stretneme na DevConnecte v Istambule a ten ešte ukážem. A DevConnect teda je taká nekonferenčná konferencia v Istambule, kde bude asi 10 konferencií v rôznych budovách počas týždňa a v tom meste a budeme tam mať práve akciu so všetkými ľudí, ktorí sa prihlásia, takže a rovnako ako sme mali predtým v Denveri. Hľadáme taktiež, chceme zlepšiť práve tú diverzitu, chceme nájsť proste dobrých ľudí. Len vyberieme tých, ktorí naozaj ukážu, že sú schopní a vedia na tom pracovať, ale bolo by fajn, keby viac z týchto ľudí boli ženy, alebo hoci kto proste môže priniesť viacej uhlu pohľadu, viacej geografické diverzity, ako spomínam, sme tam dvaja Čechoslováci, takže bolo by fajn mať nejakých kolegov. Takže vlastne nebojte sa prihlásiť, pretože je to otvorené naozaj každému a tá komunita tým, že sú to ľudia, ktorí na všetkom spolupracujú, tak je veľmi priateľská, veľmi ľahko vás príjme. Takže tu nájdete otvorené prihlášky, blog ethereum.org, môžeš ísť ďalej. Je tam niekde aj QR kód, ale môžeš skočiť. Jo, a pozývam vás na Eat Prague. Na Eat Prague budem mať túto istú prednášku, ale ďalšie dve o projektoch, na ktorých pracujem. A môžete si zahekovať. Ak vás teda zaujímajú nejaké technológie alebo urbanizmus, udržateľnosť všeobecne a myslíte si, že do toho viete nejako pripojiť kryptomeny Ethereum, tak určite prídite hekovať. Ak vás zaujíma len tá konferencia, tak prídite, pretože tam bude veľa zaujímavých ľudí z rôznych oblastí, aj umelci, aj urbanisti, aj veľa ZK ľudí, veľa matematiky a bude to zábava. A ďalšia konferencia, na ktorú vás chcem pozvať, je práve DevConnect v Istambule, kde sa teraz stretneme so všetkými z EPF. A chcem vás pozvať do Bordelu, čo je náš hackerspace v Holešovicích, v Paralelní polis. Takže práve v Bordeli sa totiž takto pred rokom, pred Eat Prague, stretlo asi 11 vývojárov Go Ethere a toho najväčšieho execution klienta. A prvýkrát sme otestovali prechod Proof of Stake na tom najstaršom Ethereum testnete. A vlastne sme zabili Robsten v bordeli, tam zomrel. A tento rok teda príde na Eat Prague, aj do bordelu, aj do polis, aj do Prahy, teda celej síce, ale práve v bordeli sa stretneme veľa Ethereum vývojárov, aj core vývojárov Bitcoinu. Takže prídite nás niekedy pozrieť normálne cez deň, ja som tam tieto týždne dosť často.
A robíme to na rôznych projektoch. Jeden z projektov, na ktorom som pracoval, je Ketropy. A keď ješ ďalej ešte? Jo. A je to proof of ket mechanizmus, ktorý zabezpečuje kryptografiu pomocou mačiek. A prečo o tom hovorím? Pretože my sme tým zabezpečili Ethereum. A jeden z tých obdĺžníkov, čo som tam ukazoval, na ktorých sa pracuje, práve ten 4844 dunk sharding, je zabezpečený pomocou KZG kryptografie, ktorá vyžaduje trusted setup. Takže Ethereum práve vytvorilo v posledných mesiacoch najväčšiu trusted setup ceremoniu v histórii s vyše 100 000 contributions. A ja som tam prispieval pomocou tohto zariadenia, s ktorým sa mačička hrá a generuje entropiu. Takže Ethereum teraz zabezpečuje doslova 22 mačiek. A môžete takéto hovadiny robiť vy, ak vás to zaujíma, len sa prihláste na EPF. A keď ideš ďalej, to je asi všetko, tu som mal mať nejaké ďakujem za pozornosť, takže ďakujem za pozornosť.